OK, je tu čítanie z mojej knihy, z 3. knihy. A je tu 2. kapitola. Dneska pridám 2 kapitoly, aby som proste nejako prekonal alebo ponúkol to, že som naposledy pridal len úvod a potom bola dlho pauza. Je to od toho, ako som v zamestnaní, ako mám voľno. Takže tu je 2. kapitola. 2. kapitola sa volá, že kde nie je tma, nie je ani svetlo. Mnohovesmír všehomíra sa zrkadlí v dualitách oboch. Ako ja v každom z nás stvoril súcno a započal nekonečno existencii vo všetkých možnostiach s láskou ku všetkým z nich, tak stvoril i nekonečno počiatkov a koncov realit tmy a svetla v nás. Nie nadarmo je známe, že tam, kde nie je tma, tam nie je ani svetlo. Sme priamou genetickou líniou ja, ktorý tu bol na počiatku. Poznáme ho pod rôznymi menami. Boh, Krišna, Zeus, Ra, Odin, jediný nekonečný, stvoriteľ Ea, Ego, Allah, Tien Shang Ti, Titán, Slnko, Všehomír, praenergia. Čím poznáme presný zámer stvorenia tmy a svetla, poznáme význam tmy a svetla a vieme, alebo si aspoň pri správnom nacítení sa, preskúmaní samých seba s použitím správnej literatúry a cvikov, vieme spomenúť na náš odveký zámer a význam stvorenia sa v týchto realitách mnoho možností samých seba. Znie to, ako keby náš spisovateľ bol egoistický boh snažiaci sa vyzdvihnúť svoje umlčané vnútorné dieťa z tmy, opäť na svetlo s potrebou zdôrazniť, že človek je nadradený ešte aj všetkým ostatným bytostiam vo všehomíre. Znie to tak, no opak je pravdou. Ja ako všetvoriaci je totiž v pohľade nášho spisovateľa energia. On tu totiž neopisuje ľudstvo ako druh. Keď hovorí o ja, hovorí o energiách duše, o energiách ducha, o energiách civilizácií mimozemšťanov, o energiách astrálov, o energiách anielov, o energiách metrixov, o energiách planét, kameňov, asteroidov, komét, kvasarov, bielých obrov, červených trpaslíkov, červých a čiernych dier, bielých dier, hmyzu, vody, ohňa, vzduchu, zeme, stromov, rastlín a aj tých, čo sú dodnes nepomenované, lebo doteraz sa na Zemi žiadny z nich neobjavil ani v najbližších hlbinách predstav, aké si len vieme ako ľudia uvedomiť. Všetci máme ale jedno spoločné, sme zrodení z tmy na obraz svetla. Každý si pamätáme svet tmy, nuž pokiaľ nedostaneme facku reality slepých starších, ktorí dobrovoľne učia zabúdať, ďalšie novonarodené bytosti svetla strašia ich tmou, ako strašil ich, lebo je to železná košela, známa ako zvyk. Potiaľ sa tmy nebojíme. Čo viac, prijímame ju ako pozitívnu súčasť našej existencie. Samozrejme, opäť po niekoľkých rokoch života, ak sa nám ona sama pripletie do cesty, pokúšame sa ju pochopiť a porozumieť jej. Napokon si rozpomenieme, že aj ona je našou súčasťou. Keby nebolo tmy, neboli by sme tu. Čo znamená, že nebolo by ani svetla. Takže tam, kde chýba tma, kde nie je tma, neexistuje ani svetlo. Nie je ani svetlo. To bola 2. kapitola. Ďakujem.